Ahojte, volám sa Veronika Jelinková a aktuálne končím 4. ročník Všeobecného lékařství na 3LF. Takže aby som začala prvou otázkou, čo pre mňa znamená prevence, tak to zoberiem troška zo širšie, ale verím, že to bude dávať zmysel. Moderná medicína nám teda v posledných 10 ročiach, a teda nie len, ale hlavne v nich značne rozšírila možnosti diagnostiky a terapie. Napriek tomu sú však nemoci a ich štádia, pri ktorých sú naše prostriedky na liečbu stále limitované. A práve pri týchto chorobách je hlavnou pomocou prevence. Či už sa rozprávame o vedomostiach, ktoré nám pomáhajú predchádzať výskytu vďaka každodennej, kľudne aj starostlivosti o zdravie, alebo naopak časnom záchyte, tak tieto kroky vedia byť priam definujúce pre následnú zdravotnú starostlivosť a tým pádom aj kvalitu života. A s tým sa mi vlastne pojí aj prvý dôvod, prečo práve Lunu a čo od možnosti byť školiteľom vlastne očakávam. Náročným štúdiom nadobúdame množstvo vedomostí, ktoré práve týmto spôsobom vieme predať širšej populácii a tým aspoň takým maličkým kročikom zlepšiť šancu či už teda na predídenie, alebo aspoň zlepšenie prognózy v prípade rozvoja nemoci. Ďalším dôvodom je fakt, že ma úprimne baví pracovať s ľuďmi nie len v rámci takej tej klasickej klinickej medicíny, ale práve aj nadobudnuté informácie prezentovať ďalej. Čo som mala to šťastie si vyskúšať či už v rámci IFMSA prevenčných programov, alebo naopak ako lektor na letných táboroch, teda školách pre uchádzajúcich sa študentov medicíny. Neposledným dôvodom je samozrejme aj samotný kolektív Lunu, ktorý verím, že pozostáva z podobne nastavených ľudí, ktorí veľmi zjednodušene povedané úprimne veria, že či už štúdium, ktorým si teda buď prešli, alebo teda prechádzajú, má zmysel. A má zmysel napríklad teda práve v rámci šírenia povedomia o prevencii.